V našom útulku našlo domov vyše 200 psíkov v súčasnosti. Môžeme ich ošetriť a môžeme im dať najesť, ale čo ich najviac poteší je venčenie, aby im ubehol pekne čas. Sme veľmi vďační všetkým ľuďom, ktorí si nájdu svoj voľný čas a prídu našich psíkov vyvenčiť. Je to skutočne to jediné potešenie, ktoré im môžete dať. Ďakujeme vám. Vďaka linke proti krutosti zachraňujeme týrané, opustené alebo zranené zvieratá. Nemohli by sme to robiť bez pomoci dobrých ľudí, ktorí nie sú ľahostajní k utrpeniu zvierat, všímajú si, čo je na okolí a neboja sa nám to nahlásiť. A takisto kvôli inšpektorom slobody zvierat, ktorí neváhajú ísť na miesto a často musia komunikovať aj s veľmi agresívnymi ľuďmi. Máme veľkú radosť z toho, keď sa nám podarí zachrániť týrané zvieratko. No, úplne najväčšiu radosť máme vtedy, keď vidíme toho psíka v novej rodine, kde je šťastný a kde ho majú veľmi radi. Vtedy si hovoríme, že stojí to za to.